Po roku sa Skalica opäť stala dejiskom jedného z pretekov majstrovstiev Európy v malých motocykloch, pocket bajkoch. Podujatie zorganizovala základná organizácia technických športov Karting Skalica v spolupráci s mestom Skalica a Slovenským motocyklovým zväzom so sídlom v Považskej Bystrici. 65 jazdcov z 8 krajín Európy privítal a preteky otvoril primátor Skalice Stanislav Chovanec. Všetci pretekári boli v Skalici už niekoľko dní trénovať a trať v deň pretekov už mali dokonale prečítanú. Dokázali to aj v pretekoch, keď na miniatúrnych motorkách predvádzali až neuveriteľné kúsky. Nebola núdza o skvelé predbiehacie manévre i pády. Spomínaných takmer 70 jazdcov pretekalo v 6 kategóriách od 7 rokov až po dospelých. Podobne ako v minulom roku boli aj tento rok skalickí organizátori skvelí. S organizáciou tohto nie jednoduchého podujatia neboli väčšie problémy a tak tu jeden z pretekov majstrovstiev Európy môžeme očakávať i na budúci rok.